Ja by som povedala, že vy ste priekopník politickej satíry, by sa dalo povedať. Ako hodnotíte tento žáner? Či sa niekde posunul od tých 90. rokov a v dnešnej dobe, či je niekde inde? Asi je niekde inde, podľa mňa aj na internete viac ako v médiách, teda viac ako v rozhlase a v televízii. No tak taký skrátkovitejší, tak keď si zoberiete, tak čo ja viem, také tie portály ako Zomri a tak ďalej, tak tam sa urobí nejaká bublinka a niečo sa tam napíše a tak ďalej. Je taký stručnejší. V médiách klasických, v televízii, v rozhlase, možno my sme jediní s Janom Snopkom, robíme Pichli vidli, to je taký politický kabaret, ale nielen politický, taký všeobecný. A potom niečo je aj v iných televíziách, keď si zoberieme 7 SRO, alebo ako sa teraz nazýva tá relácia, tak tam je to trošku o politike, je to také zmiešané. No tak myslím si, že doba tej politickej satíry, keď sme my urobili v 90. rokoch, tak tá už pominula, ale je tá politická satíra stále taká všeobecná. A nemôže to byť možno aj tým, že tí politici sa vedia sami dneska zhovadiť? Viete čo, aj to je pravda, ale tá politická satíra po roku 90 alebo po 89 bola nová, novinka. Ja som mal, keď padol ten komunistický režim, 27 rokov a ľudia volali potom, aby sme si mohli robiť srandu s politikou, lebo si mysleli, že sa niečo zmení. No nezmenilo sa nič, odtedy prešlo čo 32 rokov, takže ako strieľať si s politikou dnes je, nemyslím si, že jednoduché alebo ľahké, ale zovšednilo to, tak ako všetko, každý druh humor. Už je to normálne, kedysi to nebolo normálne, keď si za komunistov povedali nejaký vtip, krčme vás mohol niekto udať. A mohli ste ísť do basy za znevažovanie komunistickej strany a robotníckej triedy. Dneska už sme si zvykli. A kto bol v tých 90-tých váš najobľúbenec, koho ste si robili srandu? Tak, že ste najradšej? Tak najradšej to sa nedá povedať, ale odchádza pán Čekovský. Ahoj! No, vždycky sa robí, alebo mala by sa robiť sranda, alebo väčšia z tých, ktorí vládnu. Takže v tom čase vládol Vladimír Mečiar, to bol svojím spôsobom fenomén, a Jan Slota a Jan Lupták. No ale bol to rok 94 až 98, no, takže títo. Takže nie, že som ich mal najradšej, no, ale títo boli na pranieri. Ono vždycky by mala dostať viac na frak tá koalícia ako opozícia. Keby ste sa teraz mohli opýtať troch najvyšších ústavných činiteľov jednu otázku. Takže vlastne prezidentka, predseda parlamentu a premiér. No to... Tak skúste. Či to všetko zavinili oni, alebo iba COVID? To, čo sa na Slovensku deje. To by som sa chcel opýtať. Ale to každému jednu, vy myslíte? No, ja všetkých troch. Ale predovšetkým by som sa to opýtal predsedu parlamentu a predsedu vlády alebo predsedu OĽaNO. Lebo prezidentka, to je taká čestná funkcia, alebo prezident, ten len potvrdzuje zákony a tak ďalej. My máme premiérsky, ako sa hovorí, premiérsky systém. V Nemecku je kancelárka, vo Francúzsku je prezident hlavný a premiér je nižší. U nás je prezident symbolicky, tak ako v Nemecku. Tam je kancelárka. Takže týchto dvoch by som sa chcel opýtať, hlavne pana Kolára a pana Hegera teraz, že či by to zvládli toto všetko aj bez covidu. Pretože myslím si, že ten posledný rok, kedy oni nastúpili teda v lani do vlády, nieko bol sťažený tou epidémiou, ktorá je celosvetová, ale myslím si, že to by to mohli zvládať aj trošku lepšie a rozhodnejšie, aj napriek covidu. Vy budete mať teraz na RTVS vlastne nový formát, tak približite nám ho, že o čom bude? Je to nový formát, bude to na trojke, je to retro formát, je to spomienka na reláciu Vtipnejší vyhráva, ktorú si naozaj pamätajú už len tí starší, pretože začala nejak v polovici 70. rokov a vydržala takmer do konca 80. rokov. Je to relácia, kde herci, speváci, v podstate áno, tí umelci, ktorí boli na javisku, rozprávajú vtipy. Takže máme možnosť vidieť tam množstvo slovenských aj českých hercov v mladom vydaní, keď teda napríklad sú tam takí, že vtedy začínajúci herci Marian Zedníkovič a Zuzka Kronerová,
Marian už nežije, Zuzka, chvála Bohu, ešte áno, ale dnes sú to už pomaly 70-tnici. Väčšina z tých hercov odišla, pánu a tak ďalej, aj spevákov. No tak je to taká spomienka jednak, je to spomienka aj na dobu, aké vtipy sa rozprávali. Niektoré sa rozprávajú dodnes, niektoré zmizli, pretože niektoré vtipy, napríklad o tom, aké boli reštaurácie, ako sa zle pracovalo na stavbách, ako sa pilo v práci a tak ďalej, tie zmizli. Zmizli preto, pretože dneska, keď niekto príde do roboty opity, tak ho vyhodia. Dneska, keď prídete do reštaurácie a dajú vám zlý rezeň, alebo nedočapované pivo, alebo je tam špinavý obrus, tak odídete a tá reštaurácia skrachuje. A potom sú vtipy také, ktoré sú večné, to znamená pikantné vtipy o manželstve, o nevere, o deťoch, o škole a tak ďalej. Takže tie tam budú. A budeme ich takým spôsobom uvádzať do tej dobovej atmosféry. A hlavne je to podľa mňa spomienka na tých hercov, ktorí to rozprávali a mnohí, naozaj väčšina z nich už nie sú medzi nami. Takže uvidíme ich v inej trošku podobe, v takej, a predstavte si, že tam napríklad Ladislav Chudík. Viete si predstaviť Ladislava Chudíka, ako rozpráva vtipy? No. Tak bude to určite zaujímavé. Chcem sa vás ešte opýtať, keby ste mohli byť na moment neviditeľný, predstavte si, tak ktorú situáciu by ste si vybrali, kde by ste mohli byť? Či by ste išli na rande Borisa Kollára, si prisadnúť k stolu, alebo by ste išli s Pavlinou Matovičovou vkladať peniaze do Arky Kapitál? No ak si môžem vybrať, tak radšej by som bol sám. Ani s jedným, ani s druhým. Uveríte mi? Ani s Pavlinkou a s Borisom vôbec nie. Našťastie ani jedno z nich nepoznám osobne, takže nemám žiadne zábrany, keby mi aj zavolali, poviem, prepáčte, ako som mimo. A ešte, ako ste prežili teda COVID? Bolo to ťažké, alebo ste si čítali, zvládali ste to? A aké to bolo pre vás obdobie? No, viete, obdobie to bolo veľmi náročné, pretože prišli mi nedoplatky za elektriku a za plyn, to znamená, že celý čas som bol doma, to znamená, kúril som a svietil som, nikde som necestoval, ale chvála Bohu, mal som takú prácu pri počítači a občas som chodil do rozhlasu, kde som nahrával, takže stretával som sa aj s ľuďmi, ale ja som v podstate človek samotár, mne samota veľmi nevadí, pretože hovorím, že ak človek nedokáže vydržať sám so sebou, nevydrží s nikým iným, ale už bolo toho dosť. Nerád by som bol, aby sa to zopakovalo, tieto lockdowny, ktoré sme mali, pretože nemohli ste sa stretnúť s ľuďmi, s kamarátmi, s priateľmi a tak ďalej, nemohli ste ísť do kaviárne, na pivo. A hovorím, ešte ja som mal ešte šťastie, že som prešiel do toho rozhlasu nejakých pol kilometra pešo a tak ďalej a mohol som tam nahrávať a pracovať, ale už som mal toho plné zuby. Nechcel by som to zažiť. Takže prvé, čo ste si dopriali, kavičku v kaviarni, keď sa to uvoľnilo? Tak aj doma som mal kavičku, samé to si človek urobí, ale hovorím, tie stretnutie s ľuďmi, s ktorými ste sa normálne stretávali, nemohli ste podebatovať. Dobre, išiel som čajem k Borisovi Filanovi, aby tam sme si posedeli, ale to nebolo ono. Ešte prišli traja kamaráti, museli sme dodržiavať opatrenia, rúška, s autami a tak ďalej. No jednoducho, ako hovorím, že ja samotu zvládam dobre, ale už som mal toho dosť. Ďakujem, pán Piško, za rozhovor a všetko dobré. Nemáte. Ďakujem.